No, pekne. Tebe to ide. Takto ešte, počkaj. Takto? Nej, takto. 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 No, takto. Utekáš a vidíš vodu a dáš si tak. To musí byť bez. To nemusí. No bacha, ide to. Naše. Aj trojka na mňa, aj druhé, bacha. Nechaj to. Draha. Zateračka. Teraz by. Zateračka. Teraz, Trúvaj, nebaj práve. No nemá. Trúvaj. Motorom. No, poď trúvaj. Druhé, tak ho ten poslal do prdele. A teraz zamúkaj. Toto sa nauč. Nech to má grády, kurvo. Tako. Ale ja už som starý, ja už mám 57 rokov. Má 3 promil. To prihraje? Bacha. Prihraje? Takto. Vidíš? Tak nemusím to pýtať. Takto. A znovu nebáte platí to rúšne. A ty sa utekal celom. Poďte, ja to skúsim z behu. Nie, tak to musíš. Ja vám neplatí to. Musím sa len... Aj opicu. Rozbíšte mu. Nie. Rozbehli sa. Chytím. Ktoré by to ale museli mať na sebe. To musí preskočiť a uteká. To je drift, kurvo. To je drift. Ovláčka, keď ide. Poďte, ja to skúsim z behu. Ono by zapomínať. Ideš, Kačena, dáš to starého deda? Pomaličky. Ale páda sa bol. Kačena, dedo ťa nemôže dať. Ideš. Ale to už... Detko vyhral battle. Ale to tak musíš prehlziť. No tak, aj do opice rovno ísť. Marky, ešte raz poďte, Marky, ešte raz. Betul. Tam to povedám. Čo boj? Ani korunu by si nedal. No ani deravý grožňa nestaviť, dedo bol lepší. No. Martin, teraz dávaj ty. Vyvolovať to cena jeden forín. No. Dedo ani za toľko nestojí. Hej, bacha, auto. Auto. Dedo, mali by ste dať poradný battle s autami? Dve. Ne, 3. Ja rovno, aby si nestret. Jedno. Druhé. Aj. Poď sa, ty sa mi nelúbíš. Ani vy mne. Poď sa, ty sa mi nelúbíš. Ani vy mne. Prečo? Lebo všetci služánci boli útoční. A ty si kokos. Ja sa vychoval 3 brankách. No piče si. Malý Jano Kupuber si ťahal do vodu. Férovne. Ten 2 metrov. No, 2 centimetrový ho má. Kača, nevíš to. Nemá chuť, dedo je lepší. Hlavička. Kurva, zapad. Nakraje myšlienku. No, Vandak beží, nahrávať dedovi. Robím. 30 bytí. Tréner. Spievaj sused. Tréner, jasne, pozri. To je oni. No,